Ako môžete vidieť, tak už sa momentálne nachádzame v hre. A miesto nakúpiť nejakú lopatku, prvá tá je za 25 coinov, tak tu si kúpime, to je nejaká wood, teda drevená, budeme tu kopať vlastne takto a budeme tu zbierať brainrotov. Takže keď sa pozriete, tak tu máme prvého kiwi, takže toho si vezmeme a ideme si ho umiestniť rovno na našej baseky. Ako si ho tu umiestnime, aha, takto. A môžeme si vlastne aj vyzbieravať vlastne peniaze za neho, ktoré zarábame vlastne takýmto spôsobom, keď tu sa budeme chodiť. A teraz vlastne si môžeme aj vylepšovať, tu sú nejaké upgrady, takže ak chcete vidieť ako sa vylepším čo najviac a akú najlepšiu lopatu budem mať, tak rozhodne sledujte až do konca. A rozhodne tu môžeme zbierať na miesto brainrotov aj nejaké peniaze. Takže nejaké tie koiníky si vlastne takto vyzdvihneme, aby sme mohli si nakúpať čo najlepšiu lopatku, aby sme čo najlepších brainrotov tu mohli mať. A to je vlastne napríklad to Bonika a Balabu, takže tu si vezmeme a myslím, že si ju môžeme rovno umiestniť do našej baseky. Takže každopádne ideme sem a ideme si ju sem umiestniť, ale každopádne tá nám zarába o čosi viac, pretože zarába 14 na 24, čo je celkom dosť. Každopádne to je 2,50 krátov, to ešte nemáme. A tu upgrade si môžeme vylepšiť, ale radšej by som si asi našetril na tú lepšiu lopatku, pretože tie upgrady sú viac menej na nič. Každopádne, aby ste chceli vidieť, ako si tých brainrotov budeme ešte aj upgradeovať, tak rozhodne sledujte až do konca, aby ste to všetko uvideli. Každopádne to máme nejakého láva prasa, takže to si každopádne zem. Slivy lavanino, tak to rozhodne chcem. Takže toho si vezmem. A každopádne si myslím, že tento je už asi zatiaľ náš najzásnejší. Každopádne zaujímalo by ma, či tu budú aj nejaký zlatý, teda zásnejší, no to každopádne uvidíme, či tu budú nejaký golden. A vidím, že jeden ho tam má, sú tam nejakí. Takže idem sa skúsiť pozrieť, akí sú tu ďalší. A pozriem sa, že akí sú tu zásni, pretože určite tu nejakí sú. Ale každopádne ešte predtým by som si mohol zobrať asi tohoto. Ten je taký asi jeden z tých ešte slabších a potom sa skúsim pozrieť po nejakých tých zlatých, pretože každopádne určite by som chcel nejakých tých zlatých a nejakých tých najlepších, čo tam zatiaľ sú, ale aj ten lava je celkom dobrý, ale predsa len toho zlatého by sa vyzerá to, že je tam teraz, že tam nejaký je, takže možno by som aj mohol tam ísť, ale predtým by som sa asi ešte vylepšil. Takže asi by som si to niečo pozrel, či si môžeme kúpiť lepšiu lopatku máme. Takže si ju rozhodne nakúpime a ideme sa pozrieť, akí tu sú rôzni brainroti. Takže ja sa idem pozrieť, akí tu sú a myslím si, že sme si mohli ísť po tohoto zlatého. Takže tak každopádne idem a dúfam, že ho stihnem skôr ako niekto iný. Tak, vezmem si ho. Super, my ho fakt máme. Máme golden bubalony. Louis Loily. Tak to je fakt super. Takže sa idem každopádne dať. To teraz zarába 18 sekúnd, to teraz nechcem moc. Čakal som trošičku viac, ale podľa mňa, keď si ich budeme neskôr upgradeovať, takže rozhodne čakajte, tak to bude naozaj úžasné. Podľa mňa budú nás zarábať totálne extrémne veľa a budeme mať tú najlepšiu lopatku na tomto serveri. Každopádne tam vzadu vyzerá, že je nejaký ďalší golden. Takže každopádne ja si po neho idem. Ja si ho vezmem, gold gangster footera, takže ja si ho vezmem. A dnes sa pozrieť, pretože to mi príde, že je takýto malší sneh. Tak by som sa pozrel, že či to už ide kopať alebo nie. Vyzerá to, že ešte vôbec nejde. Ak to ide, tak on naozaj strašne pomaličky, to je strašne málo. Za to si budeme musieť kúpiť asi lepšiu lopatku, pretože tam vzadu sú také lucky boxy, ktoré by som naozaj chcel tie lucky bloky. Pretože tam je mohlo byť niečo úplne úžasné. A práve preto si zarobíme na lepšiu lopatku, ale to máme dosť. Každopádne som na to naozaj zvedavý, že koľko a akých brainrotov budeme mať. Každopádne to, že naplníme celú našu baseku nejakými totálne najlepšími brainrotmi. Každopádne tu si zoberieme aj peniazky a vyzerá to, že tu sú nejaké brainroty, takže by som chcel asi tohoto, pretože to už máme. Takže tohoto ešte nemáme aj tiež golden, každopádne vyzeráme sú nejaké tie peniazky.
by sa mohli čo najlepšie vylepšovať a rovno si ho stavíme umiestniť. Takže ideme do našej bejsky a umiestnime si ho sem. Ten patapím a vyzerá to tak, že nás zarába celkom dosť, aké porečí, tak nám tu zarábajú všetci tí benroti extrémne veľa peňazí, takže ja som na to naozaj extrémne rád. Takže rozhodne ideme ďalej a poďme sa a môžeme si nakúpiť lepšiu iron. Môžeme si nakúpiť iron, tak ideme vyskúšať ako nakúpe iron. Tá nám teda kope fakt extrémne rýchlo. To bude mať fakt za chvíľočku. To získame úplne tých najlepších benrotov, akí tu sú. To už je dosť dobrá lopata. Každopádne máme tam nejaké tie coiny, ale trvá nám to strašne dlho, keď sa pozrite, že koľko nám to bude trvať. Ja to trvá fakt extrémne dlho a práve preto si myslím, že by si mali zarobiť na nejakú lepšiu lopatu a nejaké si zbrať tu peniaze a zarobiť si, ale tohto benrota by sme si mohli rovno vziať, pretože takéhoto čierneho ešte nemáme. Tá odpady fero, takže ja si ho vezmem a umiestnime si ho rovno do našej bejsky a vidíme, koľko nám bude zarábať. Takže no, nie je to, že ten moc je lepšie ako nič, predsa len 20 sekúnd je lepšie ako nič, ale každopádne na to zarába naozaj celkom, no to som nečakal, že to bude až takéto skvelé. No ale tak to som zvedavý, že ako bude, či budeme mať plnú tú bejsku a aký budú tí najlepší benroti, aký budeme mať. A tu je nejaký lucky box, aha. To je za Robuxy. Za 1000 odberov nakúpim tento lucky box za Robuxy, takže rovne klikajte na tlačítko odberu a veľa na tlačítko zvončeku. Každopádne, ak podporíte lajkom, tak podporíte moju torbu a ja budem veľmi šťastný a samozrejme toto video zdieľajte úplne všetkým. Každopádne tu máme ďalšie peniaze, ktoré si vezmeme a myslím si, že by si mohli zbrať tohoto modrého common, pretože ten vyzerá celkom dobre, to Diamond Sivina Bombardino, takže ja si myslím, že to je naozaj dobrý, takže toho si vezmeme a umiestnime si ho sem do našej bejsky a umiestnil som si ho úplne na zlom mieste, dávame si ich pekne vedľa seba, takže si ho dáme sem hneď vedľa. Ja si myslím, že by sme sa mohli vyzvihnúť tie peniaze a by sme si mohli kúpiť naozaj tú úplne najlepšiu lopatku, aká tam je. Takže ja si myslím, že tohoto sme si omylom zobrali, tak ho tu naspäť dáme. A každopádne ideme sa pozrieť, že aké sú tu ďalšie lopatky, či nemôžeme kúpiť ešte nejakú lepšiu. Tak za koľko? Za 75 krát, no tak to nebude trvať asi veľmi dlho. No nič, ale tak nezostáva iná možnosť, ako ísť tu kopať aj naďalej a zbierať ďalších benrotov, aby som si mohol kúpiť tú najlepšiu lopatu. Nezostáva nič iné, ako pracovať. Ale zapojite lika na tlačítko lajku, odberu, zvončeku, zdieľajte to všetkým a čau!